Zjadí po zemi. Toto je fotka ako tá moslimka. Daj mu poprašenie do piči. Ty mu daj do piči. Akože ja mu mám priepať, alebo čo? To sa naklon, že takoho piješ. Tam máš dáždu. Nie, ako... Ja mu poviem, že tam a ty popriebávaj im. Tak dávaj, nie? Hodím ťa na to. Vojčatá! Ale Asterix za Obelix, hej? Ale počkaj zase. Ticho, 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 Mišo Remka stáva do piči. Niečo určite povie. Ani si! Aký cigáni. Aký cigáni. Pičíme, tu máš slnečník, Láni. Tu je. Tam je ofo? Ja som... Poď, Asterix za Obelix. Oplatí sa ti Dáme hore ležať. do piči takto, no. Neviem, čo to dáva tak. Neviem, ja to neviem, mám dať. Koľko to natáča, to je video. Ale nehovor. Čo ty natáčaš? Čo ty natáčaš, kurva? Hoci kedy, nie? Hoci kedy. Hoci kedy, tak má...